Z vlasov jej trčala látková vysačka s nápisom Parochnev z výpredaja. Chvíľku obaja čakali, aj sa dočkali. Chlpatá ruka dámy sediacich pred nimi vošla pod parochňu a poriadne sa poškrabala na hlave. Bolo vidieť, že pod parochňou má krátke vlasy. Potom sa pani otočila, spopod fúzov sa ozvalo hronžive: Čo zízate, parchanti? 12. kapitola. Scénu ovládne chlpania s parochňou. Vonku sa zotmelo. Všetci cestujúci zatvorili oči a nechali sa unášať spánkou. Niektorí spali potichučky, pri snívaní sa usmievali, niektorí sa mračili, niektorí pochrapkávali, na sedele sa z času na čas strhli a potom opäť zaspali. Nikto sa nedal rušiť divokou jazdou šoféra, ktorý krútil volantom v zákrutách tak prudko, že sa ruksaky a kabelky cestujúcich posúvali zprava doľava. Jedine Evka nezažmurila ani oko. No, aby som povedala úplnú pravdu, v autobuse smerujúcom k hraniciam z Mianmarska bol ešte niekto, kto nespal a strihol na vhodnú príležitosť. Bola to tá osoba s parochňou na hlave. Osoba v bodkovanej sukni a žltej blúzke, ktorej z výstrihu vytrčali dlhé čierne chlpy. Tá osoba sediaca pred Evkou však necestovala autobusom, pretože by sa chcela presunúť z jedného miesta na druhé. Ani náhodou. Tá osoba sedela v autobuse pre niečo celkom iné. Aj keď jej z úst vychádzal zvuk podobný chrápaniu, všetko bola len taká hnusná pretvárka. Tá osoba totiž bola profesionál. Hrať divadielko na cestujúcich bola jej parketa. A v tom bola šampión. No nepredbiehajme udalosti. Autobusár opäť ostro vybral zákrutu a všetci sa pohli doľava. Lakťa a hlavy sa cestujúcim mykli, no nevytrhlo ich to z tvrdého spánku. Júka sa čudovala, prečo vodič tak prudko brzdí. Pozakrývala sa vlnenou dekou, a keďže boli na nej dierky veľké ako vlašské orechy, mohla cez ne nenápadne sledovať situáciu v autobuse. Už sa jej pomaly zatvárali oči, keď si zrazu všimla, ako sa pani s parochňou na hlave nakláňa nad cestujúcimi a kontroluje, či všetci spia. Chlpatá pani mala na ramene vytetovaného veľkého tigra, pod ktorým bolo napísané niečo po thajsky. Euka nezaháľala a pod dekou si do zápisníka poznačila. Podozrivá chlpania stop, poznávacie znamenie stop, tetovanie na ľavom ramene stop, obrázok tigra stop. Potom pozorne obkreslila vytetované zviera aj symboly. Keďže bolo pod dekou tma a svetlo prenikalo len cez dve dierky, jej práca detektíva bola dosť náročná. Nakoniec sa však kresba vydarila a Joka s ňou bola spokojná. Chlpania v parochni sa potichučky prechádzala v uličke autobusu. Keď sa nešparala v nose, tak sa svojimi dlhými rukami kutrala pod nohami cestujúcich. Čo to robí? O čo jej ide? Prebleslo Elke hlavou ako svoje obavy, ale o svoje obavy sa nemala s kým podeliť. Navyše najskôr si potrebovala byť istá, ako sa bude situácia ďalej vyvíjať. Chlpania zobrala jeden zelený ruksak s koženkovými popruhmi spod nôh staršieho turistu, dala si ho na chrbát a potichučky sa s ním vytratila s chodom, vedúcim na toaletu. Vtedy chcela Euka zakričať. Pomoc, pane, ukradli vám ruksak. Lenže šiestý zmysel jej napovedal, že má počkať. Spomenula si na starú múdrosť, ktorú jej vždy pripomínala babička Kapustová. Trpezlivosť rúže prináša. A tak ďalej bez slov sledovala cez dierky v deke tmavú uličku, tmavú chodbičku autobusu. Chlpania s parochňou na hlave otvorila po niekoľkých minútach dvere na záchode a vyšla s ruksakom von. Ako by sa nechumelilo, vrátila sa po špičkách sedadlu a položila ruksak na pôvodné miesto. O chvíľu už ťahala bielú koženú kabelku s veľkou zlatou prackou spod sedadla blondiavej Američanky. Tá spala ako šípková ruženka a nepostrehla, že drahá kabelka je preč. Chlpania sa s kabelkou opäť vydala k záchodu, kde sa na niekoľko minút zamkla. A takto to pokračovalo ako cez kopírák. Keď vrátila kabelku späť na miesto, zobrala si čierny kufrík a smysla s ním na záchod. Tam sa s kufríkom zamkla a až o pár minút ho vrátila majiteľovi. Euka sedela ako obarená, od strachu ani nedýchala. Rátala na prstoch, koľko tašiek sa takto vystriedalo s chlpaňou na toalete a už jej nestačili ani obe ruky. 11. úlovok mala byť cestovná taška pani Šidlovej. Keď sa však chlpaňa zmocnila tašky pani Elvíry, Euka si stiahla deravú deku z tváre a nahlas zazývala. Aha, ale sa tu dobre spí, povedala a šťuchla do šaka šaja, až ho skoro zhodila zo sedadla. Ten sa okamžite prebudil a skríkol. Maminka, maminka!
Chlpania mala po chlebe. Musela pustiť kabelku z rúk a tvárila sa, že v uličke na zemi hľadá žuvačku, ktorá jej vypadla z úst. Ako taká trápna výhovorka, pomyslela si Euka. Veď chlpania mala jeden hnilý zub. 13. kapitolou to zakončíme a potom sa vrátime k ďalšom videjku. 13. kapitola je Mlčať je zlato, alebo ako sa dohodli, vďaka zápisníku. Euka vedela, že ak okamžite prerozpráva Šaka Šajovi, čo ho bola pred chvíľou svedkom, delegát ich prezradí. Bol to totiž veľmi spontánny človek a keď sa tešil, nahlas i júkal. A keď bol smutný, plakal. Nevedel ustrážiť svoje city. Keby sa dozvedel, že chlpatá pani s parochňou práve ozbíjala polovicu cestujúcich, určite by sa veľmi nazlostil a hneď by začal na zlodejku kričať. To si však nemohli dovoliť. Museli byť predsa opatrní. Euka už mala vymyslenú stratégiu, plán, ako zlodejinu potrestať. Potrebovala však Šaka Šajovú pomoc. Preto videla zápisník a napísala na biely papier. Šaka Šaj, vieš čítať slovenské písmená? Delegát pokýval hlavou a zasmiel sa. Ja vedieť hovoriť po slovensky česky veľmi dobre, bez chyba. A taký vedieť čítať. Ja nebyť hlupák predsa. Teraz nesmieš nič Toto je písané na papíriku. Teraz nesmieš nič hovoriť, iba kýhni hlavou, že rozumieš. Šaka Šaj si prečítal Eukinu správu a prudko pokýval hlavou. Euka horlivo písala do zápisníka. Tá pani je zlodej. Šaka Šaj otvoril ústa a chcel skríknuť, ale potom si do úst vopchal ruku a potichu vydýchol. Preglgol a trošku pokojnejšie pokrutil hlavou na súhlas. Euka teda ďalej písala do zápisníka. Keď všetci spia, tá pani vždy zoberie jednu tašku, zavrie sa s ňou na záchode a potom ju síce vráti späť, ale určite bez peňaženky. Šaka Šaj vypúlil oči, poviem vám, skoro mu vypadli z jamiek, zasa otvoril ústa, ako by chcel poriadne zakričať. Tvár mal od zlosti červenú ako paradajka a celý sa triasol. Vedel však, že ide o veľa, tak opäť potichu vydýchol a pokrútil hlavou. 100% nie, ide len o peňaženky, musíme to vyriešiť, musíme ju potrestať, súhlasíš? Šaka Šaj si prečítal Eukin odkaz a horlivo pokýval hlavou. Euka opäť zobrala do rúk zápisník a napísala. Za prvé, budeme sa tváriť, že spíme a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Po druhé, tie peňaženky sú ukryté na záchode, možno za zrkadlom. Po tretie, nesmieme čakať, kým autobusár zastaví a otvorí dvere, pretože práve vtedy sa chlpatá pani môže s lupom vytratiť a my už nikdy neuvidíme. Euka dala prečítať prvé body svojho plánu delegátovi a ten súhlasne pokýval hlavou. Písala teda ďalej. Po štvrté, keď bude chlpatá pani opäť na toalete, musíš zavolať na políciu, oznámiť im, že cestujeme so zlodejom. Po piaté, potom im povieš miesto, kde bude autobus stáť a čas, teda kedy tam autobus dorazí. Povieš im aj číslo linky, musia tam na nás čakať. Euka dala opäť delegátovi zápisník a ten si všetko prečítal a súhlasne pokýval hlavou. Euka znovu zobrala zápisník a napísala. No a po šieste, chlpania sa nesmie dostať von z autobusu. Je to jasné? Šaka Šaj si prečítal aj túto správu, rozhodne prikývol a pozrel Euke priamo do očí. Bol odhodlaný. Za Eukin plán by bol dal aj ruku do ohňa. Pani v parochne na sedadle pred nimi sa zatiaľ tvárila, že spí. Spod jej fúzov vychádzalo tiché chrápanie, z času na čas však otvorila ľavé oko a zaškulila na Euku a delegáta. To chrápanie iba predstierala. V klamstvách a podvodoch mala totiž skúsenosti až. Euka a Šaka Šaj si podali pod dekou ruky, aby neboli nápadní a sa vmurkli na seba. Museli byť ostražití, lebo dobre vedeli, že ľavé oko chlpatej zlodejky ich tajne pozoruje. Plán bol na svete. Len či sa im ho podarí úspešne zrealizovať do konca. A v takejto napínavej chvíli si dáme pauzičku a vidíme sa opäť na budúce.